fotiť. Idem fotiť na Kriváň obal môjho albumu. 2,5 hodiny šlapania. Či? Uvidím. Možno aj 4, ako nám nepovede. Jakub sa teší. A ty sa netešíš? Ja sa teším, ale ja sa tak akože... Ja som vám aj nespala. Ja som jednu noc vám aj kvôli tomu nespala, lebo sa mi snívalo, že ak sa brodíme snehom a kadečím a podmienky sú otrasné, aj tam sneh, aj tam hmla, tma, neviem čo. Ale vyzerá to tak, som to vybavila, že tam bude slnko a pekný výhľad. To potrebujem totiž to. Takže ideme tam, urobíme road trip video. To je cesta do neznáma. Žiadne 4 hodiny. Je to tam napísané. Nie, my to dáme za 2,5, jak tu píšu na toto. Sme 3 studničky, je tu krásne počasie. Tam dole, budeme sa držať ostatných. Nakrývaň smerom dole. Budeme sa držať ostatných turistov a ja verím tu, že žiadne 4 hodiny. Netrápte ma. To ultovala. Prvých 15 minút. Ty sa už vyzlíkaš. Ja už neobudíš strašiť. Tu sme na začiatku. Po zelenej značke. Tam. Po železnej. Po železnej značke. Naozaj musím povedať, že cesta na Kriváň je krásna. Ale je treba mať proste vybavenie, lebo ináč... Už ide? Nejde. Nie, Jakub sa nám niekde cestou... Rozpadol sa na dvema ledí. Rozpadol. Cestou sa vám niekde tuto rozpadol, ale nie, on to niečo fotil. Alebo už ide. Totiž to teraz je taká krásna scenéria, je tu, jak je ráno, tak je vlastne všade taká hmlá, pekná. A no, to je pekné, no. Takže vstúpame ďalej na Kriváň, máme pred sebou ešte... Nie, ja vám to ani nepoviem, lebo sa tu rozblatím veľa. Ja by som touto cestou chcela pozdraviť Borisa Hanečku, ktorý mi vlastne na toto... fotenie požičal nohavice a doteraz som šla v Kšušťakoch, ale pod nimi som mala túto nádheru. Takže Boris, ja ti ďakujem za požičanie krásnych turistických nohavic. A mal by si začať robiť outdoor proste. Pozri sa, vybavenie na Kriváň ideálne. Ďakujem ti za takéto turistické nohavice, Borisko. No je to dobré? Počúvaj. Táto aplikácia
tu vzadu. Ideálne. Taká turistická. Ďakujem, Borisko. Dávame si občerstvenie. A tam. Ten vršok. To by mal byť krivé. Dúfam. Ale je tu nádherne. Až na tie polámané stromy, samozrejme. Vieme históriu. Ale odhliadnúť od toho, sa blížime úspešne ku kriváňu. Aj tak je to ešte proste ďaleko. Ale čo by človek neurobil pre dobrú fotku? Alebo teda aspoň dúfam, že bude dobrá. Máme chvíľku pauzu, aspoň ja si dávam pauzy. Krásna panoráma sa nám tu črtá. Aha. Úžasné. Cestičkou medzi kosodrevinu. Po zelenej. Blížime sa ku kriváňu. Panoráma úžasná. Počasie vyšlo. Ale je to ešte strašná šlapačka hore. Hneď ukážem kadiaľ. Sem. A. Sem. Niekam sem. Potom takto šlapačka sem. Pohrebenie až tam na vrchol. Zvládli sme to. Ideme fotiť. Uhuhu. Ahoj. Ten vidí nad hlavu musím. Aj toto je fajn, len... Taká... Tá ruka je dobrá, nie? Tá ruka je takto, je to lepšie. Nemôžem ju dvíhať úplne... No tak už sme skoro dole. Skoro. Slnko nám zapadlo. Už len krásne štíty vidieť. A musím za seba povedať, že to bola veľmi náročná túra. Takže kto bol na kriváni, tak to pešo. Tak rozhodne vie, o čom hovorím. Kto nebol, tak si to dobre rozmyslíte. Ak nie ste takíto turisti. Celé nám to tam trvalo fakt strašne dlho. Ten výstup naozaj trvá asi 4 až 5 hodín. Je to morda. Tak by som povedala. A dole, už keď ste tak unavení chôdzou, je to ešte o to horšie, lebo nohy sú strašne slabé. A... Akože nebudem frflať, máme úspešný deň za sebou. Ale myslím si, že z tohto to budem dostávať asi 2 dní. Moje telo pomaly vypovedáva. No nie sú to súľovské skaly. To je tak akurát pre mňa. Takže pozrieme si ešte, jak to vyzerá tu. Tie Tatry chudiatka majú tie stromy. Tak toto už nie sú živé ruky zeme. Toto už je...